čas. Poď, moja, teraz je čas. Spirit. Takže ahojte, ja vás vítam u nového videa. Toto video Toto video bude 20 otázok, na ktoré sa nikto nepýta. Takže prvá otázka je, spíš s otvorenými alebo so zatvorenými dverami? Takže ja väčšinou spávam s otvorenými dverami, pretože mám vtedy lepší pocit a lepšie sa mi zaspáva. Druhá otázka by bola, že či si beriem kondicionéry alebo šampóny z hotela. Nie, ja si neberiem kondicionéry ani šampóny z hotela, pretože v tých hoteloch, kde sme väčšinou my, tak tam žiadne šampóny ani kondicionéry nie sú. Spíš so zatiahnutými alebo... nie. Ďalšia otázka je, či spím so zatiahnutými žalúzdiami alebo záslonami. To by ste chceli vedieť, čo? Ďalšia otázka je, či som niekedy už ukradla dopravnú značku. Viete čo, samozrejme, ja si úplne bežne kradnem dopravné značky, proste keď idem po ulici, tak si zoberiem hociakú dopravnú značku, viete, alebo ju zhodím aspoň na zem. Normálne aj teraz v ruksaku mám už jednu, viete? Vystrihuješ si kupóny, aj keď ich niekedy v živote nepoužiješ? Nie. Na čo by som to robila? Však keď ich nepoužijem? Bolo by ti milejšie, keby žena napadne medveď alebo roj včiel? Ako vy vlastne môžete vedieť, že by ma niečo vôbec napadlo? Máš pehy? No čo, posúďte sami. Počítaš niekedy kroky pri chôdzi? Áno, úplne bežne. Už si niekedy stanovala? Nie, nestanovala, pretože nemáme stan. A teraz bude 10. Kedy si naposledy stanovala? Tancuješ niekedy aj bez hudby? Kúšeš do ceruzky? Čo? Akú veľkú máš posteľ?